Vítajte, priatelia. Takže dnes vás hudobná skupina Toron zdraví priamo z Banskej Bystrice, a to v rezorte Šachtičky, konkrétne hotel Šachtička. Krásny vysokohorský hotel. A ako vidíte, zhromažďujú sa nám tu hostia a dnes krásna svadba Daniela a Aťky. Takže začneme už tradične svadbou. A svadba sa bude začínať dnešným rozbijaním taniera tu priamo na tanečnom parkete, tak si to s nami vychutnajte a tieto naše tradície, aby sme stále uchovávali. Čaute všetci, pozdravuje vás Jožko starší, Janko Repka, moje meno je Tomáš Škvarla, za kamerou Jožko Škvarla mladší, pozdravujeme našu sestru Máriu spevačku, ktorá je ešte stále aktuálne na materskej dovolenke. Ahojte. Vítaný a preslov pána manažéra. Ďakujem veľmi pekne, takže milí mladomážovia, vážená svadobná hostina, teda rád by som vás privítal v mene pani majiteľky a celého personálu a dovolte mi, aby som si ako prvý s vami pribil. Páči sa pekne, ide sa piť do dňa. To je pre pána starejšieho. Áno, dobré zvyky. Aby ste ako prvé sa zabavili. Prvé sa tak, áno, prajem vám veľa zdravia, veľa všetkého vašho spoločného života. Na zdravie. Pán starší, ďakujem vám pekne za slovo. Milí dámo, milí Jatka, milá Aťa, milí novomanžel a vážení sadovní hostia. Pomaly, ale iste sme si postavili v miestnosti sobášnej, v miestnosti svadobnej. Teď by som vám želať nikým a ničím nerušenú svadobnú hostinu a zábavu. Prajem vám veľa zdravia, lebo je zácne. Veľa šťastia, lebo je pekné. A veľa lásky, lebo je zácna. Prajem vám príjemnú zábavu a teraz, náznak, ak to býva zvykom, vám dáme sol, ktorá je energia, cukor, aby sa nám to nezaspali, a chlieb, ako dary našej prírody a matky prírody. Áno, posol ten chlebík trošku. Takúto teda úlohu ja dostať. Čo mierne? Páči sa, posolíme, ochutnáme jeden druhý. Nie, stále môže teda. Môžete dať aj manželovi, keď teda chcete, aby on vyskúšal tie slané chvíle. Takže takto chutí slaná chvíľa v živote. Opíšte, ako chutí slaná chvíľa v živote. Dobre, to boli ťažké. Dobre, tak dáme aj tú sladkú, to bude snáď viacej, dúfajme. To vám to riadne dám, no. Pridajte, to bude určite dobré.
sladkú zjedla. Úplne. Dám. To je super ináč, že to sa mi páči. Sladký, nie? Bude to môžete dojsť ako kuver pred jedlom. A tu býva zvykom, keď ten nechtiac vypadne tanier, niekoľko črepí tohto taniera dostane, niekoľko detí, vašom mámu sa postane. Samozrejme, ukážte nám, teda, kto bude hrať.